trenčianskom piano klube zažiješ 10. júna od 21. hodiny pravé drum and bassové nebo. Priamo pri nebeskej bráne ťa svojím setom privítá sám B-Komplex. Spolu s ním L+, Lix, Olis Bakulu and Slide a Twist. Dotkni sa drum and bassového neba a súťaž o lístky na nete. Piatok 27. marca sa v trenčianskom pianoklube predstavila bratislavská hiphopová kapela AMO. Spolu s hostiami Hafnerom a Bejuzom ich na pódiu doplňala kapela Banana Band a vznikla tak jedinečná symbióza hiphopu, reggae a dancehallu. Zdravím všetkých, ktorí kúkajú trenčianskú internetovú televíziu. Nachádzame sa v super klube v Trenčine. V obci Krivosud Bodovka sa uskutočnil 9. ročník Slovenského festivalu seniorských folklórnych súborov. Celodenný sprievodný program patril seniorom z celého Slovenska a Moravy, vystúpeniam detských folklórnych súborov a zakončili ho spevy pri ohni. Čo povieš na tento ročník upršaný? Na hovado dobrý. Trenčiansky kraj je krajom s najväčším výskytom encefalitidy na Slovensku. Toto nebezpečné ochorenie spôsobujú a prenášajú kliešte, ktoré sa v hojnom počte vyskytujú na miestach, kde sa radi zdržiavame. Fenomenálny folklórny spevák Jan Ambros prvýkrát v Trenčine predstavil svoje spevácke kvality. Na pozvanie folklórneho súboru Nadšenci vystúpil s celovečerným programom horehronských ľudových piesní za hudobného sprievodu ľudovej hudby Borievka. Prinášame vám záznam z dnešného takmer 9-hodinového zasadnutia mestského zastupiteľstva, ktorého hlavným programom bolo schválenie mestského rozpočtu pre rok 2011. Na úhradu kapitálových záväzkov a splátku poskytnutých úverov musí mesto predať majetok, pozemky, budovy a podobne spolu za cirka 10 miliónov eur. A v podstate sme dnes začali cestu tvrdé práce na to, aby sme ho naplnili najmä v oblasti kapitálových príjmov. Cestu, kedy nám budú všetci nadávať, kedy proste ľudia budú veľmi nespokojní, ale cestu, ako zachrániť to mesto. Ja odporúčam schváliť mestskému zastupiteľstvu v Trenčine predložený návrh rozpočtu, ktorý bol zverejnený na úradnej záhodu mesta. Ale veď tá pani sa nemôže tváriť, že tu nebola, bola tu od roku 2008.